1982, toto je môj skutočný príbeh. Tento príbeh sa začal písať v roku 2008. Išiel do neznámych vôd hľadať pravdu a vášeň. Okuliare boli jeho pravá láska, ukázal svoju pravú tvár, nech to nie je iba maska. Prvá optika Fashion Optik vznikla na Chorvátskej ulici. Oproti Dastičáku tam brusil skla malej pivnici. Zamestnal prvú babu z Petržalky menom Lucia. Tá sa mu starala o biznis, to bola zlatá puncia. Prvých zákazníkov si susedov získal, všetci chválili a skákali ako on pískal. V optike spoznal veľa nových ľudí, nemohol povedať, že sa v práci nudí. Už o rok na tomu prišla skvelá ponuka. Chalan menom Sveťo, priestory mu ňúka. Máme pre vás, pane, jeden priestor voľný. V Biskupiciach na prvom poschodí určite bude hojný. Neváhal ani minútu, príležitosť cítil. Utekal do Hrónu, hneď sa toho chytil. Na druhý deň ráno zmluva šla na podpis. Radoslav Murín moje meno, dal to na odpis. O 2 týždne na to, otvorenie veľké. Všetci sa tešili, že budú slávni, že budú v telke. Prišiel veľký omyl, teda žiadna sláva. Za to mal pocit, že mu celý svet máva. Od radosti skoro mesiac nevedel spať. V hlave mu išiel film, čo všetko môže mať. Stúplo ego, stúpla sláva. To je proste nový život, to je proste bláva. Všetci kamaráti mu začali závidieť. Kúpil nové auto, bolo to hneď vidieť. Audi Quattro 4x4, no proste Q7. Bolo mi jasné, že takéto hoci kto nemá. Zameral sa na biznis, videl v tom nádej. Tvrdo na sebe pracoval a pokračoval ďalej. Na to prišla ďalšia skvelá ponuka. Na Trnavskom mýte sa mu krásny priestor núka. 75 štvorcových metrov, rozdelených na 3 časti v predajni svetrov. Jeho vízia už bola jasná, vybuduje veľké centrum, investícia bude masná. Každú 1 euro, čo zarobil z optiky, veľmi si ho vážil, veď budoval to od piky. Investoval do svojej vízie, veril tomu, že z toho celkom slušne vyžije. Neskôr prišla ďalšia ponuka od starého pána a od jeho vnúka. Otvára novú prevádzku v Maxe Skalici. O 2 týždne na to aj v Banskej Šťavnici. Od roboty sa ide totálne zblázniť veru. Mary a Bruce si predáva, kde tú silu berú. Poctivo pracuje a tvrdo máka. Nezastaví ho len tak na ceste, dáka mláka. Cestuje domov, vidí šlúlus. Volá z Pezinka, chcete priestor v OC+? Krútim hlavou hore dole, berem pane, však mám love fečcov optiku, 6 prevádzok má. Čo bude ďalej? K tomu čo dá, úspech sa rínie z každej strany. Prichádzajú noví ľudia ako také vrany. Správa, ktorá ma hlboko zasiahla v srdci. V 2012, 18. augusta prišla smutná správa, oznám na plné ústa. Tesne pred mojimi 30. narodeninami zomrel otec Pavel, môj milovaný. Život išiel ďalej, rozlúčka bola veľká. Zišlo sa veľa ľudí, aj pani učiteľka. Do hrobu sme dôstojne telo ďali, veľkú spomienku a úctu venovali. Vičná je mu pamäť, tak sme mu povedali. Príbeh pokračuje ďalej, svet sa nezastaví, všetci máme nádej. Otváranie optik pokračuje ďalej, začína ďalšia etapa, nože Fero nálej. Gorkého Dúbravka, Oceretna, Klaudia tehotná s bruchom ťaha vedro. Začína sa pre nás ďalšia nová éra. Radoslav zabudol, že už na 7 optikách mera. Pracovne je vyťažený, unavený, dopletený. Od rána do noci sedí v práci, uvidíme dokedy, hovoria si ráci.